Je ešte jedna téma, ktorá ma tak veľmi zaujala a chcem sa podeliť e, s touto témou s vami, že lotéria, veď viete, že už bola vyhlásená lotéria za očkovanie, za očkovacu kampaň. Čo vlastne spôsobuje vôbec táto mediálna antikampaň? Vláda, minister financií alebo premiér Matovič Dementovič si myslí, že keď vyhlási lotériu, že ľudia sa budú húfne prihlasovať do tejto lotérie. Čo sa stalo? Ukazuje sa, že ľudia skôr naozaj pochopili, o čo ide týmto ľuďom z vlády. Že potrebujú silou, mocou nahnať na základe nízkych čísel na očkovanosť ľudí, ako také stádo priamo do tých, do tých ohrad a tam ich potrebujú jednoducho zaštiepiť. Samozrejme, ľudia... Vyše 3,3 3 milióna ľudí má stále zdravý rozum ešte pri sebe, aj Boha pri sebe, a nedali sa zaočkovať. Niečo okolo 2 miliónov ľudí už prvú dávku v sebe má a je to skutočne alarmujúce číslo, že takáto veľká časť Slovákov, v podstate 2 milióny je veľká časť ľudí, nakoniec podlahla tomuto tlaku a podlahla jednoducho tomuto vymývaniu mozgu. Ja jednoducho hovorím, že mnohí ľudia, o ktorých médiá neinformujú, už sú mŕtvi, sú na druhom svete. Či je to Lasica, či, je to, či sú to mnohí moji známi, mladí športovci, herečka, kamaráti, z ženy v zrelom veku, ktoré jednoducho po druhej dávke do týždňa po očkovaní zomreli. Títo ľudia, o týchto ľuďoch sa nehovorí. Dneska je preukazateľné medzi radmi lekárov, ktorí hovoria skutočne veľmi triezvo o, týchto, o tejto problematike, o tejto genocide, že vyše 7 100 ľudí zomrelo na nežiaduce účinky a na, by som povedal, vedľajšie účinky, to znamená okamžitá smrť, tromboza alebo akékoľvek iná reakcia infarktového stavu vyvolaná na, teda po vakcinácii, že vyše 700 ľudí už skonalo. Toto nikde sa nehovorí. A nás tu niekto, alebo ich tu má niekto motivovať na základe loterie, to znamená, že vyhráte 20 eur, 50 eur, 100 eur, 100 tisíc eur, milión eur, všeho všudy chcú rozdať 2 milióny eur. Naopak v Bratislave primátor Valo, viete, ten račkujúci, to znamená Bratisava, ktorá má veľmi pekné čísa, ktorej, ktorý je akože bavčový párok a môžete si dať aj hodok, aj všetko, tak Bratisava splňa skutočne dá hydrogel, bokulácia, epilepsie a skutočne dostáva sa stručne v problematike vakcín, pretože vakcíny obsahujú aj tá darma hypogelitium, no a tak a tak, a tak ďalej. No tak toto by sme mohli hovoriť o Valovi, ktorý ponúk k električenku, milí priatelia. Ročnú električenku za to, že vy sa zaštepíte. No není to smiešne? Není to trápne? Není to úbohe? Není to, to chore na hlavu, že Valo toto niečo vymyslí e, v tej svojej hlavičke? Tam si mal brnka na gitarke a bolo by to určite prospešnejšie pre spoločnosť ako to, že dneska riadi Bratislavu. Tak toto má byť motivácia, že vy si dostanete od vala električenku na rok, ak sa dáte zaštepiť. No hnus, hnus, hnusný. Ďalšia vec, dostanete 20 eur, 30 eur, máte vašu babku poslať na vakcináciu a dostanete 90 eur. No nepomôžte svojej babičke tým, že ju tam nepošleš. No tak pošli ju, pošli babku na popravu, Pošlite aj vy babku na popravu, 90 eur dostanete, babička možno sa bude tešiť, že bude mať výlet, ale vy pochováte vašu babičku, pretože keď je to do nej dáte, čas sa skracuje. Čas ide už dole vodou proti vám a tým pádom váš čas sa skracuje. No a vy dostanete 90 eur od 30 do 90 eur. No není to komické, není to nekomické, není to tragické, není to, to zúfale, nie sú toto zúfale činy, čo predvádza táto vláda, že akým spôsobom ešte vás chce donútiť, keď zdravý rozum hovorí, že nie, nedáme si to. Dokonca už aj tá, by som povedal, rómska menšina, niekde tam v tých osadách, ktorá, ktorú chceli nahnať, aby išli, že by oni vyplnili čísla, že by vykompenzovali v tých osadách čísla zaočkovanosti. Už pochopili a včera, keď som pozeral vyjadrenie e, rómskej menšiny, tak sa vyjadrili, že my bez zdravý rozum, my sa nedáme vakcinovať, my chceme žiť, lebo vakcina je smrť. Tak čo už vám mám na to povedať, keď rómska menšina dostala rozum a povedali, že toto diablové semeno nedajú do seba že nedajú do seba ten jed. To znamená, že vlastne dneska rómska menšina už dokáže rozlišiť informácie a povedali, že sa toho boja ako čert kríža, pretože chcú žiť a nedajú to do seba. Tak, tak o čom svedčí tento obraz spoločnosti, že už vlastne dneska Rómovia vedia rozlišiť a povedali si, že oni to do seba nedajú. Ale Slovákom to nedochádza? Slovákom to nedochádza, že je to plánovaný, plánovaný zločin? že to je plánovaný pokus test, pokus test omyl, omil, omyl pre Slovensko, omyl pre váš život, len za to, aby ste mohli cestovať, len za to, aby ste si povedali, ja nechcem mať problémy s tou byrokraciou, chcem mať potom všetko, nech ma neotravujú, tak ja si to do seba dám, nech môžem cestovať, nech mám od nich pokoj, ja to do seba dám. Dve, dva dôvody, za cenu ľudského života, za cenu ľudského zdravia, za obety, že sa vy obetujete. Viete, čo nech sa obetuje táto vláda? Nech táto vláda položí svoj život. Svoj život s vedľajšími účinkami. Všetci ministri, všetci vládni činitelia na čele s Čaputovou, Hegerom, Kolárom. Nech títo ľudia obetujú svoj život. Vyzývam ich, nech obetujú svoj život za zdravie a blaho slovenského národa nech zmiznú zo slovenskej spoločnosti z očí Slovákov, nech pred kamerami postupia všetky dve, aj 3, aj štyri, aj 6, koľko ešte do vás budú dávať dávok. Tie nech si dajú. My im zaželajme a doprajme im tie vedľajšie účinky, nech ich oni znášajú za vás a verte mi, že na Slovensku sa bude lepšie dýchať. Čo poviete? Prosím komentáre, názory a vaše, vaše emocia. Ďakujem pekne. Dovidenia.